Ahojte, dnes si spolu pripravíme niečo vynikajúce v kotlíku. Bude to morčacie soté so zeleninou a jazminovou rýžou, tak sledujte a varte s nami. Pustíme sa rovno do práce. Najskôr nakrájame očistenú mrkvu. Konce samozrejme odstraníme. Mrkvu máme nakrájanú. Do kotla dáme olej. Prihodíme mrkvu. Ďalej nakrájeme zeler na podobné veľké kúsky ako mrkvu. Dáme do kotlíka. Osolíme, okoreníme. Mrkva a zeler sa nám krásne opekajú, premiešame. Medzi tým nakrájeme lavotkovú cibulku. Tie biele časti. Dáme do kotlíka. Teraz nakrájeme zázvor a cesnak. Zelenina je opečená, prihodíme morčacie rezance. Osolíme, okoreníme. Premiešame. Chvíľu počkáme, kým sa meso zatiahne. Ak je treba, pokojne prilejeme olivový olej. Teraz pridáme zázvor a cesnak. Prilejeme med, sojovú omáčku. Vyzerá to úžasne. Pridáme limetkovú šťavu. Podlejeme vodou. Prihodíme maslo. No ak je treba, dochutíme solou, černým korením alebo aj limetkovou šťavou. Ja tam pridám ešte šťavu z jednej limetky. Prihodíme umytý mladý špenát. A na záver voňavý koriander, ktorý samozrejme nasekáme. Tak a máme hotovo. Soté stiahneme z ohňa. No a môžeme začať servírovať. Rýžu máme uvarenú na tanier alebo do takejto krásnej misky. Nabereme najskôr rýžu a teraz vynikajúce voňavé morčacie soté. A všetko ešte posypeme nasekanou zelenou časťou lehotkovej cibulky.
Tak a dnešný recept máme hotový. Vonia naozaj vynikajúco, chutí ešte lepšie a ja vám všetkým prajem dobrú chuť. Tento vynikajúci recept, ako aj ďalšie, nájdete na našom YouTube kanáli. Prihláste sa na odber.